Krásny deň, milé dámy. Dovoľte, aby som sa vám predstavila. Moje meno je Daniela Bederková a som vášnivá propagátorka systému Human Design, jedinečného systému seba poznávania. Tento systém dokáže z tak jednoduchých údajov, akými sú dátum, miesto a presný čas narodenia, získať o nás obrovské množstvo informácií. Vie nám priniesť informácie, s akými dármi a talentami sme prišli na tento svet, aká je téma nášho životného poslania, o čo sa môžeme opierať pri našom rozhodovaní, tak aby sme robili tie správne rozhodnutia pre nás a mysel to nie je. Dokáže nám povedať, aká je naša motivácia, ako sa stravovať tak, aby sme boli zdraví a veľa, veľa pozitívnych informácií a zaujímavých, hodnotných o nás. A tiež sa vie pozrieť aj na tie zapeklitejšie témy v nás a to sú miesta našich problémov. Väčšina z nás vie, kde má tie svoje problémy, ale Human Design nám prináša aj taký návod, ako práve tieto miesta problémov premeniť na miesta nášho rastu. Ako v nich nájsť tú hlbokú múdrosť. A tak sa stať spokojnejšími, úspešnejšími, radosnejšími a byť v pohode. Milé dámy, ak by ste toto všetko chceli získať, pozývam vás do jedinečného kurzu sebapoznávania a poznávania Human Designu Žiť svoj dizajn. Je to kurz, ktorého som certifikovanou lektorkou. Som aj certifikovanou analytičkou systému Human Design ako jedna z mála na Slovensku a som na to patrične hrdá. Human Designu sa vedujem od roku 2015 a som zapísaná v medzinárodnom registri certifikovaných profesionálov. Takže, milé dámy, ak by ste sa chceli dozvedieť niečo viac o Human Designe a vydať sa so mňou do tohto úžasného kurzu, pozývam vás na moju stránku www.danielabederková.sk. Teším sa na vás.